Vítam vás pri novom dieli série Programujeme s Yetim. Venujeme sa vývoju hier v jazyku Python v úžasnom prostredí Code Combat. Dnes nás čaká level s menom Palimpsest. Palimpsest pochádza zo starogréckého palin, čo je opäť, a psaen, čo znamená vyškrabaný. To znamená, je to látka na písanie, z ktoré bolo pôvodné písmo zámerne ostanené, dajme tomu vyškrabaním, a potom toto písmo bolo nahradené novým písmom. Vytvor si vlastnú hru, pridaj hrdinu, niekoľko cieľov a hru môžeš potom zdieľať. Ciele: zvíťaz v vlastnej úrovni, pridaj cieľ, zroď hrdinu, vytvor aspoň 10 objektov. Najskôr zrodíme hrdinu pomocou metódy spawn hero xy. Necháme si kapitánku, vytvoríme ju na súradniciach 36-30. Pridať aspoň jeden cieľ, dajme tomu, budeme zbierať mince, ktoré sa objavia po smrti tých prežúvavcov. Takže dáme, stačia nám 3 mince. Takže už máme aj cieľ hry a teraz ideme vytvárať tých našich prežúvavcov. Kód budeme opakovane meniť, aby sme si ukázali, ako postupovať pri tvorbe vlastnej hry a aké chyby môžu pri tom nastať. Tak ideme vytvoriť teda tých prežúvavcov. Budeme ich vytvárať v priebehu času. Takže si vytvoríme premennú čas zrodu a na začiatku uložíme do nej nulu. A budeme to robiť teda opakovane, pokiaľ pravda, ak čas hry, čas je time, ktorý uplynul od začiatku hry, je väčší ako čas zrodu, tak na náhodnej pozícii vytvoríme prežúvavca. Takže ideme si určiť tú náhodnú pozíciu, najskôr x-ovú, hra, random integer, náhodné celé číslo od 10 do 70. Podobne si vytvoríme aj náhodný riadok. Tam použijeme čísla od 10 po 60. No a na tejto náhodnej pozícii vytvoríme toho prežúvavca. Stĺpec x, riadok y. A teraz, keď vytvoríme toho mančkina, tak aktualizujeme čas zrodu, takže zistíme si aktuálny čas a k tomu času pridáme náhodné číslo, od
od 0 po 4. To znamená, že ďalší prežúva vec sa vytvorí buď okamžite, ak nám táto funkcia, ktoré meno som zle napísal, vyžrebuje číslo 0, alebo až o 4 sekundy, ak vyžrebuje maximálne možné čísla. Čísla, ktoré môže vyžrebovať, sú 0, 1, 2, 3, 4. Tak. Môžeme si vyskúšať, či funguje naše vytváranie prežúvavcov. Prvého tu máme, druhého funguje to. Ideme editovať level ďalej. No ale vidíme, že mančkinovia prežúvavci sa zrodia, ale nič nerobia. Stoja na mieste. Tak. Musíme im pridať ovládať udalosti k udalosti zrodenia. Tak ideme definovať ten ovládač udalosti pre zrodenie. Takže definuj ovládač zrodenia. Bude mať parameter udalosť. Tak čo tam urobíme? Zistíme si len, kto je pôvodca, kto vyvolal tento ovládač zrodenia a k tomu prežúvavcovi, na ktorom nastala tá udalosť zrodenia, sa dostaneme nasledovne. Vytvoríme si premennú kto a objekt udalosť má vlastnosť target. A tým získame prístup k prežúvavcovi, ktorý sa práve zrodil. No a keď sa ten prežúvavec zrodil, tak hneď začne hľadať nepriateľov. A kto je nepriateľom prežúvavca? Naša kapitánka. Takže dáme nepriateľ. Rovná sa. Kto nájde najbližšieho nepriateľa? Keď tohoto nepriateľa ten prežúvavec nájde, ktorý sa práve vzrodil, tak na neho hneď zaútočí. Takže kto zaútoč na nepriateľa? Máme ovládač zrodenia, teraz musíme nejako tento ovládač zrodenia aj vyvolať. A nadefinujeme to pre všetkých prežúvavcov na jednom riadku. Tak tu dáme game, nastav akciu. Pre koho? Pre prežúvavca. Teraz nasleduje meno udalosti, zrodenie, a ovládač udalosti je ovládač zrodenia. No, keby sme ten program nechali takto a spustili ho. Code Combat. Tak vidíme, že prežúvavci sa postupne rodia, ale nevykonávajú žiadnu činnosť.
Je to kvôli tomu, že tu máme ten cyklus while true. No a ten prebieha stále dokola, takže program sa na tento riadok nikdy nedostane. Musíme presunúť tento riadok kódu ešte pred vytváranie prežúvavcov. Spustíme a vidíme, že mančkinovia už na nás aj útočia. Takže to by fungovalo. Teraz musíme pridať ovládač smrti, ovládač porážky. Pridáme ho tu, funkcia ovládač porážky. Že čo sa stane, keď porazíme niektorého prežúvavca. Tak opäť musíme získať prístup k tomu konkrétnemu prežúvavcovi, ktorého sme práve zabili. A vytvoríme teda mincu v jeho okolí. Zvolíme si x rovná sa. To bude pozícia toho mŕtvého prežúvavca, x-ová pozícia toho mŕtvého prežúvavca, ku ktorej pridáme náhodné číslo random integer od minus 5 do 5. A podobne si vytvoríme aj premennú y, ktorá nám bude určovať pozíciu tej našej mince, ktorá sa objaví po smrti prežúvavca. Takže tú mincu vytvoríme. Meno je zlatá minca. Na súradnicách x, y a musíme nastaviť teda aj akciu pre prežúvavca. Udalosť bude porážka, defeat, a vyvoláme ovládač porážky. Vyskúšame, či to funguje. A hru sme úspešne ukončili. A tu máme ten link, ktorý môžeme poslať svojim priateľom a tí si môžu našu hru zahrať.